Tu nič. Ani tu nič nepočujeme. Lebo si v garzonke, kde máš minimalizmus s maximálnym využitím priestoru. Ako správny Európán používaš elektriku, žiaden plyn. 19 štvoráková garzonka s nádychom komunistickej architektúry, no a dizajnových prvkov. No okrem toho si na triede Andreja Hlinku 5 na druhom poschodí, kde máš hneď OC centro, obchody, aj lekárne, no a celkom aj dostatok parkovacích miest. Tu si zohrievaš jedlo. Tu skladuješ jedlo, tu varíš a tu si schováš veci. A tu pereš. Tu spíš, tu sa kúpeš, no a tu radšej nič. Je kompletne zariadená, no a ak ju chceš určite vidieť osobne, tak mi napíš alebo zavolaj. No a v cene máš internet a televíziu. A ešte som zabudol, voľná je ihneď.